Teraz, keď je naša hra hotová a v hrateľnom stave, môžeme začať vytvárať súbory potrebné na spustenie. V tomto tutoriáli si teda ukážeme, ako našu hru publikovať a vytvoriť potrebné súbory pre inštaláciu. Začneme s tzv. svf filom, s2vf, ktorý zahŕňa v podstate jadro našej flash hry. Takže prejdeme do File, Publish Settings, takže flash.svf odstane iba oškrtnuté. Teraz kam, takže napríklad desktop, save, publish. Keď máme hotové, prejdeme do tohto flash tabu a vytvoríme si tzv. Podpisový certifikát, aby sme vedeli, kto hru vytvoril. Čiže tu sa nastavíme na napríklad R2.5 môže byť, pretože každá Adobe Air appka nám ponúka možnosť tvorby tohto certifikátu. Čiže ďalej prejdeme na Settings. Tieto možnosti môžete a nemusíte vyplniť, to záleží od vás. My prejdeme do priečinku Signature. Každá aplikácia publikovaná na Flash Market musí obsahovať tento certifikát. Bude to vlastne .p12 file. Takže nový. Vyplníme meno. Som napríklad Mobile Game Development. No, organizácie, no my nikde nepracujeme, takže k Adlera momentálne. Môžete si dať aj heslo. Typ 1024 RSA necháme, pretože ten funguje na všetkých Android zariadeniach. A uložiť ako. Takže meno hry napríklad Galaxy Invaders. A zase môžeme na desktop. Takže OK. A vidíme, že certifikát bol vytvorený úspešne, takže môžeme ísť odtiaľto von. OK, teraz pôjdeme na pracovnú plochu. Tu je XML file, ktorý sa vytvoril, ale my ho naďalej nepotrebujeme, takže ho môžeme v kľude vymazať. Takže máme naše SVF a podpisový certifikát. Ďalej potrebujeme jeden XML dokument z exercise files, ktoré sa dajú stiahnuť zo stránky. Takže otvoríme si zložku exercise files. Assets. A skopírujeme si tento invaders _app. Ctrl copy. Hodíme si ho na plochu. Je to vlastne popisovateľ, ktorý definuje povolenia a vôbec veľmi súvisí s našim svf filom. Takže je dôležitý. Opäť otvoríme zložku exercise files. Tentokrát pôjdeme cez Assets do Graphics a skopírujeme si tieto tri obrázky 36, 48 a 72 ikonky. Sú tu vlastne ikonky, ktoré potrebujeme pre náš balíček. Takže Ctrl copy opäť a môžeme si ich hodiť na plochu. OK, takže zatiaľ máme všetko, čo potrebujeme a teraz si otvoríme tento XML file invaders _app, ktorý sme si skopírovali skorej. Ja si ho otvorím pomocou Notepad++. Ak ho náhodou nemáte k dispozícii, je vlastne jedno, aký textový editor použijete. Trochu si to zväčšíme. OK, prvá vec, čo nás zaujíma, je ID domény. To je tu na. Takže si vymyslím napríklad sk.maturitnapraca.invaders
Je to reverznuté, takže SK bude vlastne normálne na konci. Ďalej tu vidíme verziu hry 1.00. Číslo sa dá samozrejme updateovať. File name dáme napríklad Invaders. A popis hry, description, môžeme napísať napríklad táto hra je na štýl vesmírnej strieľačky medzi hráčovou loďou a nepriateľmi. Sem príde meno hry, teda Doodle Galaxy Invaders. Copyright, sem príde vaše meno. Ďalej content, teda obsah. Sem príde meno vášho svf file, teda v mojom prípade iba Invaders. Ďalej aspect ratio ponecháme len ako landscape. Render mode nastavíme na GPU, čo je vlastne Graphic Processor Unit, a táto možnosť nám zaistí využitie grafického procesora mobilného zariadenia, takže náš hardware v mobile bude hýbať grafikou hry. Custom Update UI necháme len na false, pretože kustomizáciu využívať nebudeme. Ďalej tu máme definované naše ikonky. No a to by malo byť všetko v podstate. Môžeme uložiť a zavrieť dokument. No a v ďalšom tutoriáli si ukážeme, ako tieto súbory zabaliť do APK balíka, ktorý už pôjde na mobilné zariadenie.